Viete, čo robí Santa 24. decembra? Dovolenkuje na Vianočnom ostrove. Môže si to dovoliť, Vianočnej pošty bolo tento rok naozaj málo. Dokonca ani džinovú fľašu už dlhšiu dobu nikto nepošúchal, preto uvažuje, že rozbehne biznis s kobercami a vo voľnom čase relaxuje pri vodnej fajke. A narodeninová torta? Tá sa vypeka niekde pod južanským slnkom. Šťastná, že jej ľudia prestali fúkať do tváre, keď si chcú na narodeniny niečo zaželať. Vlastne, pracovať už nemusí nikto z nich, pretože odteraz existuje oveľa jednoduchší prostriedok naplnenia želaní. Wishlist for People. Bezplatná mobilná aplikácia, ktorá zmení tvoj život. Stiahni si ju do telefónu. Nájdi prázdnu obálku, napíš do nej svoje želanie a odošli ho. Tvoje želanie sa objaví na mapke ako červený balónik. Teraz už každý vie, čo si želáš a môže ti to splniť. Neboj sa objavovať želania ostatných. Skúmaj mapku a nájdi želanie, ktoré môžeš splniť aj ty. S aplikáciou Wishlist for People si môžeš zaželať čokoľvek, kdekoľvek, nechať splniť svoje želania inými ľuďmi, objavovať a plniť želania vo svojom okolí, zmeniť svet k lepšiemu. Wishlist for People. Splnené želania na jeden klik. Bezplatná aplikácia do tvojho telefónu. Stiahni si ju ešte dnes.